Zradiť tutéž osobu opakovane nemožné není. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka stránke Vakata máme konečne možnosť vidieť, ako počítač číta JavaScriptový program. Čaká nás kapitola priradenie hodnoty ku premennej, čiže budeme modifikovať objekt. Toto bude lekcia teoretická, takže dúfam, že na jej konci si poviete Vakata, pochopil som to. Dajme sa do práce. V tomto cvičení sa oboznámime s novým vzorom. Ten nový vzor vidieť na riadkoch 3 až 10. Vyzerá nasledovne. Máme tu na ľavej strane bodkový výraz, potom máme operátor priradenia a na pravej strane sa nachádza výraz. Dajme sa do riešenia. Najskôr vykonáme akcie na riadkoch 1 a 2. To už vieme. Takže vytvoríme si prázdny objekt, vytvoríme si premennú x. Hodnotou tej premennej x bude referencia, odkaz na ten prázdny objekt. Potom si vytvoríme ďalší prázdny objekt, ale tam už pridáme vlastnosť a. Hodnotou bude primitívna číselná hodnota 5. Vytvoríme si premennú y. Jej hodnotou bude referencia na ten náš práve vytvorený objekt. Pokračujeme ďalej. Priradenie modifikuje už existujúcu vlastnosť. Na riadku 3 máme ten nový vzor. Opakovanie na ľavej strane je ten bodkový výraz. Doposiaľ sme sa s ním stretli iba na pravej strane. Teraz je na ľavej strane. Potom je operátor priradenia a ďalší výraz. Takže musíme urobiť nejaké vyhľadávanie, aby sme zistili, čo ideme vlastne meniť. Najskôr si vyhľadáme premennú x. Zistíme, že jej hodnotou je referencia na prázdny objekt. No a tento prázdny objekt nemá vlastnosť a takže im musíme pridať. Tým sa to liší od toho, keď sme mali tento bodkový výraz na pravej strane. Vtedy, keď sme našli vlastnosť, ktorá neexistuje, tak sme nastavili jej hodnotu na nedefinovanú. Teraz tú vlastnosť musíme vytvoriť, ak neexistuje, a priradiť k nej príslušnú hodnotu. Takže ideme do toho prázdneho objektu, pridáme vlastnosť A a priradíme k nej hodnotu. Máme priradiť hodnotu premennej i. Takže tú premennú i máme tu a vidíme, že hodnotou tej premennej i je referencia na tento objekt. Takže do Ačka musíme tiež priradiť referenciu na tento objekt. Nastav referenciu na objekt. Teraz pokračujeme riadkom 4 a tam hodnotou je to, na čo ukazuje tá premenná i, a tá premenná i ukazuje na tento objekt. Takže aj hodnotou vlastnosti i bude referencia na tento objekt. Na riadku 5 sa stretneme
s pridadením vlastnosti, pridadením hodnoty k tej vlastnosti takým trocha zvláštnym spôsobom, pretože tu máme premenná i, to je táto premenná, je hodnotou je tento objekt, je presne, áno, hodnotou je referencia tento objekt, takéto presne, a tu máme vlastnosť a, ale momentálne ukazuje tá vlastnosť a na, neukazujem, má hodnota vlastnosti a je číslo 5, primitívna hodnota 5. A my to máme na tom piatom radku zmeniť tak, aby hodnotou tej vlastnosti a bolo to, čo je hodnotou premenné i. A hodnotou premenné i je ukazovateľ na tento objekt. Takže vlastne tá premenná a bude ukazovať na objekt, v ktorom sa nachádza. Nastavíme referenciu a takáto šipka ukazuje ten odkaz na ten istý objekt, v ktorom sa tá vlastnosť nachádza. No a teraz nám zostávajú zvyšné riadky. Máme tu objekt i, to je premenná i, jej hodnotou je tento objekt a vlastnosť i. Vlastnosť i tu neexistuje, tak tú vlastnosť i si vytvoríme a tá vlastnosť i bude ukazovať na to, čo je hodnotou tejto premennej, a to je tento objekt. Takže znova bude podobne ako vlastnosť a ukazovať tá vlastnosť i na objekt, v ktorom sa nachádza. To som povedal dobre. To bol 6. riadok. Na 7. riadku, keď máme na pravej strane nejaký objekt, tak ten objekt musíme najskôr vytvoriť, takže vytvoríme prázdny objekt a potom nastavíme túto vlastnosť a, čiže zmeníme ju tak, aby ukázala na ten prázdny objekt. Potom prejdeme na tento objekt, na ktorý ukazuje táto premenná. Vlastnosť A tu máme. A opäť musíme vytvoriť najskôr ten nový objekt. A Ačko bude na to ukazovať. Potom musíme vytvoriť nejaký iný objekt. A zmeníme opäť ukazovateľ Ačka. Potom v X-ku pridáme vlastnosť B, ale ešte predtým musíme vytvoriť tento objekt, nastaviť hodnotu vlastnosti. Vždy keď je na pravej strane od operátora priradenia rovná sa, najskôr ten objekt vytvára. Takže je toho pomerne veľa, bude to pomerne rýchlo, neviem či dokážem všetko okomentovať, takže začíname riadkom 6, myslím. Takže vytvoríme premennú y a bude ukazovať na to, na čo ukazuje premenná i, čiže sama na seba. Vytvárame prázdny objekt, to sme na tom 7. Ideme na 8. Vlastnosť a, hodnotou bude to, na čo ukazuje y. Y ukazuje na toto. Vytvoríme vlastnosť a dáme tam tú referenciu. Ideme na 9. riadok, opäť prázdny objekt. Vlastnosť y, y ukazuje sem. Tam nastavujeme tú referenciu a vlastnosť a nastavujeme na ten objekt. Ideme na 10. riadok, opäť vytvárame prázdny objekt, vlastnosť i. Zistíme si, čo je hodnotou vlastnosti y a nakoniec to priradíme do vlastnosti b k tomu objektu x. No, bolo to rýchlo. Pomalšie to bude, keď budeme riešiť vlastné cvičenia. Môžem sa s vami rozlúčiť.
No, neviem, či si poviete vakata, ako som povedal, lepšie to bude, keď budeme riešiť cvičenia. Majte sa.